Priatelia, kamaráti, rodina, vítame vás pri tretej epizóde nášho programu Nevadí, že prihorí a dnes tu máme aj exkluzívnu hostku Lenku Orlovskú. Áno, a Lenka Orlovská je doktorka farmácie a zároveň výživová poradkyňa a zakladateľka tzv. Akadémie výživy. A povedz nám troška viac o tejto Akadémie výživy. Som ti skočila do reči. Hej, Leni, vítaj. Ďakujem krásne za pozvanie. No čo robí tá Akadémia výživy vlastne? Akadémia výživy učí ľudí jesť. Aby bolo štandardom, že sa o seba staráme, hlavne teda tou výživou a kvalitnou výživou. No, my sme sa tak akože off record rozprávali, že názov tejto epizódy je, že staraj sa o seba ako celebrita a toto vám vlastne vysvetlíme, tento názov počas celého pořadu. Dobre, Leni, čo dnes budeme variť a prečo si vybrala práve toto jedlo? Dnes budeme variť všepolievku. Je tam takých 5 špecifík. Všepolievka tak reprezentuje to, že je to taký mix asi 5 receptov. Čiže ukazuje to, že ako si vieme krásne flexibilne prispôsobovať tú výživu alebo tie jedlá našim potrebám. Po druhé, máme v nej strašne veľa dobrých vecí, okrem farby, rastlín, máme tam bielkoviny, celozrnný chleb a podobne. Je to niečo, čo vlastne reprezentuje to, že áno, výživa je veda, ale na tanieri to má byť niečo jednoduché. A je to jedlo, ktoré si robíš, keď si bol včera na svadbe, keď prídeš domov v upršaný deň a chceš mať nejaké komfortné jedlo. To je presne takéto komfortné jedlo, ktoré pripravuješ, neviem, 10-15 minút, kým to nakrájaš a tak sa to robí samo. A tak je z toho taká veľká, teplá, príjemná džava, z ktorej si naberáš s opečeným chlebom. Čiže je to jednoduché jedlo na prípravu. Áno, ono to vyzerá tak zložito, lebo má to veľa ingrediencií, ale v princípe je to veľmi jednoduché. Dobre, tak povedz nám v skratke recept, aby sme vedeli, že čo ideme robiť. Nakrájame si cibuľu, klasika, to je v každom recepte. Nakrájame si trocha hokaj do tekvice, trocha zemiakov a už teraz len umieme červenú šošovicu, premieme červené fazulky, zoberieme konzervu s okrájanými paradajkami, všetko to dáme do hrnca, kde už predtým tá cibuľa sa orestovala. Zalejeme to, korenia, to je vlastne všetko a potom si to naberieme na tanier do misky, na to sa rozdrobí mozzarella, aby sme tam mali aj nejaký ďalší zdroj bielkovín a dávame k tomu opečený celozrnný chleba. Dobre, tak ideme na to. Čiže to máme už ako keby celé kompletné jedlo, takže to sa vlastne z toho aj najeme, keďže počúvam, že tam je mozzarella, aj chlieb, čiže to nemáme len ako keby nejakú polievku, ale vlastne ako, no, že sa dneska aj najeme. No, yes. Super. Lebo ja som počula, že polievka, tak si vravím, že OK, ešte budem variť obed, ale nebudem musieť variť obed. Lenka save the day, jak sa hovorí, hej? No, hej. Dobre, tak kto ide čo krájať? Ja nemôžem krájať cibuľu, lebo som strašne splakaná, všetci to vedia. A hlavne nevieš nakrájať cibuľu, lebo ty stále nakrájaš na nejaké iné tvári, ako je akože odporúčané. To sa stalo presne raz. Dobre. Dobre, čiže hej, môžem to urobiť aj ja, aby Lenka neplakala nám v priamom prenose. A ktorý nôž chceš? Vyber si. Toto. A čo treba zemiaky nakrájať teda? 200 gramov zemiakov, 200 gramov hokaj do tekvice. Toto nie som si istá, čiže 200 gramov. Ja ti to pre istotu ešte zvážim. Dobre, takže sme veľmi nežne zapli váhu. A teraz zvážime zemiaky, kde je vlastne viac ako raz násobok, ako nám Lenka povedala, takže odoberieme jednu bandúrku. Stále je tam veľa, ale nevadí. 250 gramov zemiaku je toto. Inak by ste povedali, že toto je 250 gramov zemiaku. Si stále predstavím 250 gramov, jak nejaký mech zemiakov, neviem prečo. Takže idem krájať na malé kúsky, či je úplne jedno, ako to nakrájem. Čím menšie to bude, tým rýchlejšie sa to urobí. Čiže je to také, že keď ideš sa ešte osprchovať, treba ti odpísať na maily, že máš ešte tam veľa času, tak môžeš urobiť na väčšie kúsky a musíš to vôbec šúpať. To je tá krása. Ja že cibuľu musím šúpať. Nemusím to šúpať? To je no lebo vlastne, áno. Aha, prečo? Proste jednoduché a ideš proste na kostky. Čím menšie, tým rýchlejšie, čím väčšie, tým akože pomalšie. Keď som to minule krájala na úplne maličké kostky, tak sa to uvarilo za 20 minút. Ale ono to má aj nejaký nutričný význam, nie? Vlastne keď si neošúpeš úplne tú šupku. Aký? Povedzte nám. Povedz nám, Lenka. Vitamín C. OK. Tak máš tam trošička viac vláknin. No dobré. Nie je to teda akože úplne že celozrný zemiak, hej, že by sme to takto nazvali, ale akože hej, je tam stále. Lebo vlastne celkovo tých živín, tých vitamínov, minerálnych látok je všeobecne vždy viac tej šupky, alebo proste tesne pod povrchom. Bohužiaľ, ale aj veľa napríklad pod povrchom je tzv. Solanínu u zemiakov, čiže napríklad, keď sú tie zemiaky také zelenšie a tak napríklad ja zvyknem odporúčať akože ho šúpať tak hrubšie, že by vlastne lenže mám deti, hej, čiže akože ja to tak troška viac hrotím, tie zelené zemiaky kvôli ním, ale inak akože asi to nie je také nutné. OK.
No ale Lenka si prichystala výbornú tému, čo je prevencia kardiovaskulárnych ochorení. Lenka, Dobre chceš som to niečo povedala? robiť ešte popri tom, alebo... Nie, Lenka je tu do počtu dnes, hej, no my budeme variť a Lenka bude hovoriť. Že môžem teoreticky nakrájať tú tekvicu? Tak môžeš, Môžeš, hej. keď máš dostatok sily. Hej, a nejaký nôž si vyber, počúvaj, aký chceš. Teraz sme jak také desperate housewives. Viete? Takzvané Hej, gazdinky. ste kúkali ten seriál? Nie. Ako, ja neviem, prečo tu som Dobre, s vami, ja som ale... nikdy tak nevedela prerezať efektívne túto. No. To je to vždy náročné. Zemiačiky A mám. však už máte silový tréning. Toto. Čo veľmi chválim za to. No, ďakujeme, to je milé, že nás niekto pochválil. Počúvaj, takéto malé kocky, pani vedúca, sú dobré? Kde je Lenka? Veľmi dobre. Výborne, nie? No dnes som dobre A teda nakrájala. tá polievka celkovo je akože ako niečo, ako keď ten výver, lebo ja keď som počúvala, že to je vlastne na dobre aj ako keby po nejakej svadbe alebo takto, tak vlastne to je akože taký lepší, nutričnejší výver. Asi tak by som to nenazvala, je to skôr taká fakt, pardon za výraz, džaba. Že je to Aha, také husté, že ono v podstate to ani nie je polievka, skôr je to taká hustá zmes. Že keď nevládzeš jesť tuhú stravu. OK. Dobre, Judita to poňala. Čo si tuhle tam bude? Hej? No ale Leni, povedz nám o tej prevencii tých kardiovaskulárnych chorób, lebo to je vlastne aj téma, ktorú tu chceme vniesť. Ono to má taký širší kontext, lebo je jasné, akože kardiovaskulárne ochorenia sú lídrom, čo sa týka úmrtí, takže asi by sme s tým niečo chceli robiť a veľa tých úmrtí sú preventabilných, že to znamená, že niečo sa mohli robiť preto, aby sme netrpeli a nezomreli. Čiže preventívne sa im vieme nejakými činnosťami alebo jedlom vyhnúť, hej? Áno. Tak, dobre. Sú veci, ktoré neovplyvníme, ale sú veci, ktoré vieme ovplyvniť a bola by to škoda proste využiť. No a ten širší kontext je taký, že my máme 20-ročnú priepasť medzi tým, dokým žijeme a dokým žijeme v zdraví. To znamená, že do 70-ky sa nejak dožijem a do 90-ky sa došuchtám len, hej? A my by sme chceli, aby to bolo... Áno. Ja už pláčem z toho, ale počúvaj. Judy to už dojalo teraz. Ja sa len chcem rýchlo opýtať, dobre to dám tak rovno, alebo hej, dobre. Dobre krájať cibuľu? Podľa mňa je tak polko stačí. Tá prsty si asi za chvíľočku z toho, ale Ježišmaria. No. Ešte by som poukázala na to, že ani tekvicu nešupeme, lebo už aj to niektorých som videla a bola by to škoda. A ja by som vidíš šupala tekvicu. Aha, okej. Lebo Hokkaido, vieš, aké máš klasickú tekvicu, tak tu šúpeš, nerozvaríš, ale toto vieš pekne rozvariť a práve to dá taký pekný textúru. OK. No, takže vlastne 20 rokov máme tam priepasť dožiť v dobrom zdraví, takom, že nemusí ma nikto prenášať z postele a viem si sama utrieť zadnicu, hej? Áno. No lebo ľudia len tak, akože vieš, polopatisticky musíš vysvetliť, lebo oni nerozumejú, že prečo by sme mali sa vlastne o ten dôchodkový vek alebo vek dožitia starať už teraz, keď máme 30, hej, my sme tu... Presne tak. Ono si to veľmi dobre pomenovala a konkrétne ty nebudeš žiť ako ty ako žena na Slovensku do 70-ky, ale až do 81,5, čo sú také nejaké, povedzme, že aktuálnejšie dáta. Muži nás opúšťajú skoro okolo 75-ky. Kto vie prečo? Pritom majú oveľa menej stresu, nie? Tak, myslím. toto. Čo v podstate, keď sa tak akože preložíme, znamená, že ženy majú štvrtinu života v tom horšom zdraví a muži len ako keby pätinu. Ale akože štvrtina života mať práve s nejakým funkčným obmedzením, s horšou kvalitou života, alebo s tým, že si závislí na niekom, tak to je akože celkom prúser. Tie prvé, akože ten taký prvý vek, ktorý je 57 až 58 rokov. Čo už akože vstupujeme do tej éry, že už niečo nám pravdepodobne bude. Ono to neznamená hneď, že hneď sa čuchtáme, ale to znamená, že môže tam prísť už nejaké obmedzenie, alebo že niečo proste musíme riešiť, chodiť po lekároch a tak ďalej. Áno. No a práve my s tým vieme veľa robiť. Ono je strašne veľa, teraz však to ste určite, ak dievčatá zachytili takých tých longevity, dlhovekostných. A to je taká aj veľa mojich téma kolegov teraz. ide akože teraz touto cestou, že ono to nie je úplne, že blúd, hej? Nie je to úplne, že blúd, povie vyživová. Ja len možno, že preto, že teraz akože každý sa na tom väzie, čiže asi je dôležité, ako sa to uchopí. Je táto téma. Presne, lebo ono je toho strašne veľa a čo som si všimla, potom ľudia nevedia čo skôr, že OK, mám budovať svaly, dobre, máme, neviem, predchádzať inzulínovej rezistencii, dobre, kúpim si monitor cukru v krvi, super, a potom vlastne mám ísť aj tú vlákninu a potom mám brať nejaký kreatín a tak mám brať ešte nejaký ďalší doplnok a vlastne už nevie, čo skôr s tým. A mne sa páči takéto úplne jednoduché rozdelenie, také uchopenie do 5 základných pilierov zdravia. Máš výživu, pohyb, spánok, mentálne zdravie
Preventívne prehliadky, farmakoterapia, doplnky stravy. To je 5? nebolo To nebolo Akože 5. ten posledný je v jednom. Aha, OK. Dobre, tak si to ešte raz zopakujme, že nahlas. Čiže výživa, pohyb, spánok, mentálne zdravie. mentálne zdravie. A v jednom je preventívne prehliadky, farmakoterapia a doplnky stravy. Lebo niekedy aj to nám treba. Čiže sme v rytine, keď sa to takto. Ja som teraz taká zahltená tým, že vlastne fakt, že je toho pomerne dosť, čo musíš riešiť. A čo flákaš aktuálne? Hej, a vlastne toto všetko máme robiť popri tom, ako že žijeme, vychovávame nejaké bytosti, seba musíme nejak riešiť, robotu musíme riešiť, že akože máme čo robiť. Hej, dobre. A presne preto mi príde fajn to má takto rozdelené a povedať si, OK, urobiť si taký vlastný audit. Robím všetko. Robím niečo pre seba v rámci tých pilierov. Áno, mám výživu, starám sa o seba nejakou výživou. Tam taký jednoduchý princíp, neviem, či budeš so mnou súhlasiť, že proste mať vyvážený tanier na raňajky, na obed, na večeru, taký úplne všeobecný. Má tam dostatok bielkovín, nejakú farbu, sacharidy, nejaká príloha, vhodné tuky. Mi príde taký akože úplne jednoduchý kompas na taký každodenný. Áno. A tuto pani stále na Instagrame chodí, aj tu prišla s acitkom, hej? To nie je do receptu, to si tak doniesla? Nie, to ona si doniesla, veď ona to propaguje. My sme to nedali jesť, a Hej, nie, ona všade propaguje toto acitko a ja tiež mám doma už, vždy máme v chladničke acitko, lebo toto vždy, že Woodwood, Lenka Sej, kúp si acitko. Krásne. No. Hovoríš si aj tak so mnou, že Woodwood, Judita? Aha, no to každé ráno. A čo také? No, tak porozmýšľaj a na budúce nám to povieš. Dobre, poviem áno, čo Woodwood Judita say. Nie, ja to často riešim pri tých detských veciach práve, že jak Judith hovorí, že aj kečup je zelenina. No, áno. A to, keď ste rodič, tak musíte úplne zmeniť optiku na to, čo je zelenina, hej? Takže tak, no. Veľa fantázie to chce. Ja som ešte možno chcela dodať, že vlastne áno, presne tie 3 jedlá, že to sú také skvelé, také oporné piliere. A ja dokonca akože niekedy poviem, že aj to jedno, že keď napríklad niekto nestíha tie raňajky, tak proste je dobre sa zamerať na jedno jedlo, ktoré si potom zasa na druhej strane úplne že vyšperkuje, alebo čo najviac vyšperkuje. Čiže buď sú to tie 3 také akože oporné piliere, ktoré sa snažia byť také vyvážené, hej, také, že aby tam bolo všeličo, aby tam boli aj tie bielkoviny, aby to bola nejaká vláknina a podobne. Ale keď sa to nestíha, tak ešte niekedy sa to dá aj takto, že nie je to úplne optimálne, ale že proste si povedať, ktorá z tých častí dňa je u mňa taká realisticky najlepšia, najviac mám čas sa pripraviť a proste vtedy si to jedlo tak akože viac nadúpem, aby to aspoň troška akože dobehlo tie nedostatky toho zvyšku dňa. No. To veľmi súhlasím, mám presne veľa tak klientov, ktorí presne nestíhajú alebo nestíhajú sa jesť na raňajky, na obed majú nejakú jedáleň, čo nevedia v ten moment toho života ovplyvniť. Presne. Tak OK, na obed si nemala žiadnu farbu, fajn, ale máš ďalšie, možno že 2-3 jedlá, ktoré budeš mať ešte do večera, tak tam si to vieš pekne vyšperkovať, alebo v tom jednom si to vieš krásne dohrať. Napríklad takou šepolievkou. Áno, a ešte nám povedz, že ty vlastne si spomínala svojich klientov. Čo najčastejšie riešia u teba tvoji klienti? Povedala by som, že ten základný princíp je stále, alebo veľakrát to taký prvý motor je to chudnutie, ale veľakrát práve v kontexte toho zdravia, že chcem sa o seba starať, chcem zmeniť práve ten životný štýl a vlastne my sa s tými ľuďmi učíme jesť pre tie ich potreby a už ako taká čerešnička na torte je to, že schudnú. To je také. Alebo potom sa mi ešte ozývajú už teraz v poslednej dobe ľudia, ktorí riešia cholesterol. Že idú od doktora, on im povie, že no tak máte zlý cholesterol, ozvite sa mi, alebo príďte na kontrolu o pol roka, dovtedy si dávajte pozor. No a oni nevedia, čo to znamená, takže sa mi tomu ozvu, že no dobre, čo teda konkrétne s tým jedlom robiť. Dobre, a vedia ťa teda nájsť na www.akademiavýživy.sk, tak? Čiže ak máte takéto požiadavky, tak tuto smerujte svoju energiu. Budem sa na vás tešiť. Ideme teraz už všetko nahádzať do... Dala som dostatok olivového oleja, alebo som dala ešte niečo dobre, super. Takže máme na olivovom oleji, ideme orestovať cibuľku. A potom? A čakáme, kým sa dohraje olej. Aha, okej. Takže dávame tam orestovať cibuľku. A keď sa chytí cibuľka, dáme tam všetko ostatné. A to je všetko. Nemusela si Jurid úplne vojsť do toho zaberu, ale akože dobre, no, pardon. Je to veľmi jednoduchý recept, ktorý zvládneš aj deň po svadbe. To teraz hovorí Lenka z vlastnej skúsenosti, mám taký dojem. Takže keď ideš spať okolo 2:00, 3:00, to nemusíš ani piť, ale proste po 30 ťa to celkom zomelie. Tak to ráno potom, alebo keď chceš mať niečo chutné na obed, tak toto je veľmi fajn. A ja som to teraz pochopila, čiže to je recept po svadbe na varenie, nie na jedenie. Akože, že to je vhodné po svadbe, že keď nevládzeš váriť, hej? A to sa, že to je akože, vieš, po svadbe, keď nevládzeš žiť.
tak vtedy to Ale je akože ešte... aj, áno, je to také, že relatívne Okej, ľahko rozumieme sa. na vlákninu, tak je to relatívne ľahko straviteľné. Ja to troška zamiešam. Ešte veľa vlákniny, takže ak nie ste zvyknutí na veľa vlákniny, tak odporúčam dať toto jedlo prvýkrát niekedy v sobotu, keď vieš, že nikam nejdeš. Čo to znamená, že strašne veľa vlákniny? Máš to aj niekde prepočítané? 19 gramov to má. Wow. Tak to je hodne dobré. Lebo si vezmi, že vlastne ty by si mala skonzumovať okolo 25 až 30 gramov vlákniny, ako lepšie 30, hej? Ale ako to nie je vôbec sranda, napríklad, skonzumovať tak veľa vlákniny, takže toto je dobrý, hej? To je akože pecka. Ja si myslím, že tam už môžeme dať ten zvyšok, lebo ono sa to bude potom tak variť, takže ak môžem, OK, pomôžem ti. dávam tam Cesnak. Cesnak by sa nemal veľmi dlho však. Takže restováš len troška, čiže rovno dobré. Išlo to aj možno mimo. Dávame tam zemiaky. Ktoré teda máme aj so šupkou. Aj tekvica, aj zemiaky sú so šupkou. To je tá vláknina. Tak je šošovica, ktorá sa premila. OK, padla tu taká otázka, že či sa oplatí, alebo či treba šošovicu premývať, aj keď sa bude akože tepelne upravovať. A aj keď akože so šošovicou to nie je možno také drastické, ako povedz nejakou rýžou, ale ono tie strukoviny, obilniny a podobne sa premývajú nielen kvôli nejakým akože nečisto tam baktériám alebo podobne, ale oni by sa mali teda premývať aj kvôli povedzme nejakým nežiaducim látkam, ktoré sa ťažko vlastne odstraňujú várom. Čiže napríklad rýža, hej, ona má veľa, alebo môže mať veľa arzénu, má nadlimitné množstvo arzénu. A ten arzén sa teda veľmi tepelnou úpravou toto, hej, a tam vlastne sa považuje za jediný taký účinný spôsob znižovania množstva arzénu práve premývať. A dlho, ideálne dlho, akože ja napríklad na toto nemám nervy, hej, ja si stále hovorím pri tej rýži, že akože trebalo by to ešte kúso viac, ale akože, no, odporúča sa to na minúty. Neviem, či ty premývaš minúty, hej. Takže som rada, že domácnosti vôbec premývame, že sme sa dostali na tú úroveň. Hej, že si si zvykla, nie? Že proste niečo premýť. Ako hej, máme to podobne. No a teraz tu máme fazuľu, ktorá čo nie je navarená, ale... Z konzervy. Áno, čiže alert, máme tu fazuľu z konzervy. Je to problém? Problém to vôbec nie je. Ono v princípe bolo by samozrejme úplne optimálne, keby sme mali slovenskú fazuľu, napočenú, namočenú, zliatú, uvarenú, čerstvú, ale v praxi toto vyzerá tak, že jeme strašne málo strukovín. Tie strukoviny by sme chceli jesť aspoň 4 krát do týždňa. No a keď to máme takto krásne z tej konzervy, čo v podstate na tom... Áno, čiže si tým konzervy, hej. Áno, takže som úplne v pohode tým konzervy. Keď sa podarí uvariť, podarí sa, super, je to fajn, je to troška taký benefit, ale v princípe máme tam tú vlákninu, máme tam tie mikronutrienty, takže... Áno. Myslíš si, že sa veľa mikronutrientov, alebo že je to veľký rozdiel? Povedzme v niektorých... Myslím, že nie. Tiež myslím, že nie. Pretože vlastne akože neberieme, že strukoviny sú nejakým významným zdrojom vitamínu C, ktorý sa vlastne asi bol najviac ovplyvnený. Možno tie Bčka ešte, ale v podstate tie Bčka zase nie sú také deficitné v našej strave, že by sme si nemohli pomôcť proste týmto asi, nie? Presne tak, že vlastne to, čo sa tam stratí, tak máme v iných potravinách. Tak. A to, čo z toho získame, napríklad tá vláknina a bielkoviny, komplexné sacharidy, tak to je presne tá výhoda, ktorá z toho plyne. Dobre, teraz pokračujeme krajnými paradajkami. Samozrejme, keď máme čerstvé paradajky, že je sezóna, teoreticky by sa to mohlo dať tak, že si nakrájaš paradajky a dáš ich tam plus paradajkový pretlak. Ale keďže je to recept, ktorý má byť jednoduchý a veľmi ľahko daný dokopy, tak tie paradajky sú. Čiže aj je dobré. Ne? Čiže keď máš napríklad doma čas a máš domáce paradajky, čo my napríklad máme teraz, ale akože nemáme čas, tak vlastne by sa to dalo aj takto, áno. A teraz taký hack, keď máš tie paradajky, tak ten zvyšok tej konzervy dáme vodu a presne tam máme cca 400 ml a mali by sme tam mať 500 ml na ten recept, takže sme si to už zaliali tým a nemusím nič vážiť. A nemusíš nič vyhadzovať, vieš, že je vysmykaná konzerva. No, to sa mi veľmi Michaela páči. má teraz akože orgazmus z toho, pretože ona proste má rada takéto veci, keď sa niečo nevyhadzuje, však Miška? Áno. Mňa nevidno, ale za to ma počuť, hej. Keby ste videli, aká je excitovaná teraz. Dobre, tak V podstate sa to už môže variť, teraz si vieme nastaviť 20 minút a dáme tam cca po pol lyžičke všetkých korenín, ktoré máš rád. môžeš ich menovať. Dali sme sušený zázvor, opäť môžeš si dať aj čerstvý zázvor,
ale keďže je to niečo, čo chceme mať tak nejak rýchlo zbúchané, tak je to veľmi sušené. Tak dáme, čo to je kurkumu. Počuj, a to má byť také husté, že tam nie je málo? To také husté má byť, hej? OK. Nejaké decky by som ti dala. Máš sa z toho najesť, Michaela. Dobre, však... Tam dávame oregano. Niečo. Tu je asi, nie, tu je... Hej, niekde máme dvakrát oregano, máme zdvojené A oregano. tu je kmín, tuším, nie? Či čo tam... Tymián. Nie, tu je tymián. Tak dáme tymián, napríklad. Ono v princípe to môže ísť čokoľvek. Takzvané chodco, nie? Áno. Keď som počítala počet druhov rastlín, tak aj s koreninami a bylinkami, tak mi to vyšlo na buď 16 alebo 18. Aha, akože dosť. A s tým, že mali by sme mať za týždeň 30, ale tam sa to trošku inak počíta, tak je to v každom prípade fajn. Okay. A toto je niečo. To je tiež podľa mňa oregano, takže nedávaj veľa, bo už ho máme dvakrát, ale to nevadí. Okay. Toto varenie od očka je veľmi sympatické pre mňa. Akože... Ešte som tam dala, nechom sa tým, lebo ja na to zvyknem zabúdať. Čo? Okay, soľ. Aha, soľ, To je OK. akože osud. Ja tiež strašne veľa, že solím a vôbec to tam necítiť v tej polievke, že mám úplne inú mierku. A hlavne my máme doma takú myštičku a tam solím tak, že štípka. Aha, Keď mám áno. toto, tak Nevieš. Vyzerá to fakt Hej, dobre. buď tu nahrám nejaký komentár, alebo poviem, že 20 minút na miernom plameni. Na miernom. A teraz tam dáme ešte bujón. Ty si doniesla takýto bujón a teraz ten bujón, akože to je taká strašne kontroverzná téma aj pre matky, hej, to je úplne, že Lebo Michaela je matka však. neviem, vôbec to nikto nemusel spomínať, ale tak sa snažím aj tento uhol pohľadu. Toto je bujón, ktorý si máme kúpiť. Toto je bujón, ktorý ti dodá trocha chuti. Čo sa týka toho zloženia, je to v princípe úplne OK. Keď sa tam pozrieš na to, sú tam korenia, sú tam sušené zeleniny, sušená mrkva, sušený petržlen, takže je to úplne za mňa v pohode vec. Čo sa týka matiek, detí alebo ľudí s nejakými kardiovaskulárnymi ochoreniami, ako vysoký krvný tlak alebo srdečné zlyhávanie, tak by som si sledovala len obsah soli. Ale to Dobre. sa dá tiež celkom pekne ako vyvážiť, že si proste nedosolíš alebo nejak to proste skompenzuješ. Keď máš samozrejme doma vývar, super, tak to zalievaš vývarom. Ale keď nemáš a chceš tam dať troška taký extra šmrnc, tak tam dáš ten bujón. Aj keď ja osobne si myslím, že tá polievka je taká earthy, neviem, jak to nazvať, úplne taká Zemitá? hutná, že proste no to má už samo o sebe strašne veľa štruktúry a chutí a tie korenia tam sú relatívne veľa, tak ona už má sama o sebe chutí, že keď si nesí sa, tak môžeš to kľudne vyradiť. Koľko tam toho bujónu mám dať? Lyžičku? Lebo ja napríklad vždy mám namrazený, nie bujón, ale vývar. Mám. Super. No tak to by si to proste dala, ono sa ti tu už rovno roztopí Áno. a už sa to varí. Kvôli tomu, že som matka, mám namrazený ten bujón, vieš, Judita? No. Dobre, takže teraz stopujeme a ide sa polievočka, bude sa variť. Čo už sa on proste varí. Alebo ono sa to, ja väčšinou dávam 20 minút a potom idem prepišnúť z vidličku, či to už je urobené. OK, skúška správnosti, to bude tak. Dobre. A to je všetko. A kým sa nám teda polievka varí, my máme nejaký čas, ideme si prejsť ešte tuto s Lenkou Orlovskou, možno nejaké špecifika. Ty si žila v Nemecku dlhšiu dobu. Áno. A na Slovensku si už koľko? 4-5 rokov? No, je to mentálna zmena? Je to mentálny šok, či ani nie? Ale hej, akože nie je to úplne že šok, ale je cítiť ako takú tú typickú mentalitu. Veľmi si to oľutovala. Nie, práve tu sa cítim lepšie. Tu sa cítiš My lepšie? sme sa strašne tešili práve s tým. Hej. Akože v Nemecku bolo fajn, tým, že oni sú takí všetko nalinkovaní, tak sú tam veci, ktoré fungujú troška lepšie, to je super, ale tešili sme sa práve, že na Slovensku na takú tú spontánnosť tých Slovákov, aj východňarov a tak ďalej. A hlavne tu v Prešove máme takú svoju bublinku, čo máme veľa známych, ktorí sa povracali zo zahraničia, takže je to také príjemné prostredie. Takže normálne sa ľudia fyzicky vracajú do zahraničia na východné Slovensko, môžeš to potvrdiť, do Prešova. Máme tu komunitu ľudí, ktorí Však sa my sme vrátili jaká z komunita pre zahraničia. Boha. No. Ja sa tiež napríklad vrátila, lebo ja som študovala v zahraničí, takže ja som asi tiež taký človek, čo sa vrátil. A ja som sa vrátila z Bratislavy, to sa ráta? No vlastne hej, akože na východ, hej. No, akože... Nie, lebo však ja stále hovorím, že keď všetci budú odchádzať, že kto tu ostane, vieš, že kto tu bude, lebo každý, že jo, však my chceme tu mať dobrú, peknú krajinu, ale veď to sa treba pričiniť o to, vieš, a keď všetci pôjdu het,
tak nemá tu kto robiť, čiže super, že sme sa všetky tri vrátili. Chcem nás pochváliť, sme hviezdy, hej, sme hviezdy. Dobre, a Leni, že máš nejakú vtipnú príhodu možno s klientom, kedy si sa možno nepochopili, že tam bol veľký komunikačný šum, alebo niekto možno ukončil spoluprácu, že si povedal, že toto ona barste, že by som sa veľmi o seba staral? Toto nie, ale mám jednu klientku, tak to poviem, ktorá mala veľmi špecifické zvyky stravovacie, ktoré ma veľmi tak akože prekvapili. Bola u doktora, aj povedal doktor, že má stúkovateľnú pečeň a tak sa mi akože chválila, že nechápe z čoho, že ona vôbec tučne nie je, že aj zamenila masty za maslo, že dobre, a že si dáva a zbožňuje rožky s maslom. A som sa aj pýtala, že ako ich teda je, alebo ako často, no že nič, tak zoberiem rožok, pustím do rožka a tak zoberiem to maslo a pustím to masla. A vlastne s tým rožkom zje celú kocku toho masla. Mne prišlo zle teraz. Ako na takej tej ľudskej úrovni to viem pochopiť, bo rožok a maslo sú dobré veci, hej, ale... A no máš, že kusla do kocky? No ja by som sa... To bol taký obľúbený snack. Tak, snack. Obľúbený. Ale že to aj večera, to už som sa k tomu veľmi nedostali, lebo chvíľu mi trvalo, kým som pochopila. A presne som sa akože tak dopýtala. Takže celú kocku toho masla. Áno, tak som si to vysvetlili, že čo vlastne obsahuje to maslo. Bol to šok pre ňu, že sa vlastne, akože človek má proste tú stukovateľnú pečeň a si vraví, že to neexistuje, že to ja som si privodila, hej, s mojou zdravou stravou a potom vlastne príde Lenka a ti povie, že hej, že si vlastne, áno, si na tom podielala. Lebo na to bola strašne taká pyšná, že ako to zamenila tú masť za maslo, že vlastne maslo je dietné, že to nemá keď pustí maslo. Moja zlata. Takže si vlastne zburala si jej, hej, tento... Ale prestala to jesť a troška lepšie. Hej, dobre. A my sme sa aj o takých ženských témach bavili, lebo však sme si vraveli, že názov tejto epizódy je, že staraj sa o seba ako celebrita, pretože chceme sa rozprávať aj o takých o ženskom zdraví a do ženského zdravia patrí prechod a taká veľmi neobľúbená téma a ženy sa za ňu veľmi hanbia a nehovorí sa o tom a to je menopauza. No, čo nám k tomu ty povieš? Ako vieme nejakým spôsobom tou stravou ovplyvniť ten prechod, ktorý tak inak ženy vnímajú veľmi citlivo a veľmi nešťastne? Áno, to potvrdzujem veľa žien a veľa klientiek, keď sa ich pýtam, že či teda, že kde sa nachádzajú, že či sú už v perimenopauze, čo je vlastne ten prechod, o ktorom hovoríš, lebo my máme menopauzu, to je ten jeden deň po roku, keď nedostaneme cyklus. A toto všetko predtým je perimenopauza, takzvaný prechod. Tam nám tie hormóny, jak sa povie, kolíšu smerom nadol. No a keď si predstavíš taký príbeh ženy, tak že narodíme sa, tak sme v puberte, tie hormóny ženské idú hore, tak máme plodné roky a tak je druhá puberta, tak sa to niekedy volá, ten prechod, že tie hormóny akož tak kolísavo idú smerom nadol, tak je ten deň menopauza, tak je všetko postmenopauza. OK. A keď sa akože takto pýtam tých žien, že kde sa nachádzajú, tak nejaké 30-ničky, tak je to také, že že ešte nie som taká stará. Lenže, áno, tá menopauza môže prísť až niekde okolo tej 50-ky alebo až za tým, ale tá perimenopauza sú ženy, ktoré do nej vojdu už aj nejaké 35. Keď čo máme na Slovensku štatistiky, tak väčšinou okolo 42 až 52 rokov. A keď si spomínaš, dokedy žijeme ako ženy, 81 rokov, takže keď do perimenopauzy vojdeme v 42, tak to je skoro polovica života, čo sme vlastne buď v perimenopauze predtým, alebo teda v tej postmenopauze. U každej to samozrejme inak. Takže ja preto sa snažím to aj tak adresovať, že my vieme, že potom nejaké tie zmeny prídu, ktoré vlastne súvisia s tou našou druhou pubertou, aj potom s tým, že máme tie naše ženské hormóny nízke, už nás tak nechránia ako teraz v nejakých tých plodných rokoch a vieme sa na to nachystať. Napríklad? V podstate mám tam také dva piliere, budovanie svalovej hmoty a predchádzanie inzulínovej rezistencii. A už pod to vlastne spadá to, že chceš mať dostatok bielkovín, silný, ťažký silový tréning. Potom sú tam aj nejaké ďalšie špecifika v tréningu, ktoré sa zohľadňujú, aby sme tam rôzne svalové vlákna podporovali a tak ďalej. Dostatok spánku, času na seba, dostatok regenerácie, lebo presne tam je veľa žien v tom prechode, lebo tam prichádzajú také zmeny, že tendenčne sa nám ukladá tuk hlavne do brucha, môže sa nám zhoršovať tá inzulínová rezistencia, môže prichádzať porucha spánku, rôzne búšenie srdca, nejaké depresívne symptómy a tak ďalej. Tá žena je taká nespokojná so sebou, je možno taká iritovaná z toho celého, že nie je to len tými hormónami, ale vlastne tým celým kontextom, čo sa deje okolo nej, proste sa necíti úplne dobre. Teraz až rozmýšľam, že kde som stratila tú myšlienku.
Ja ťa preruším možno, čiže to nie je len teda tými hormónami, hej, že my vlastne častokrát proste hádžeme všetko na tú ženu zmietanú hormónmi a proste všetko na tie hormóny, ale vlastne to je celý komplex proste tých zmien, ktorým sa tá žena prechádza a vlastne nemáme podľa mňa preto až také pochopenie, nie? Lebo to dosť často hádžeme ešte aj do tej istej kategórie ako tá menštruácia, hej, že vlastne sme emocionálne veľmi, hej, a že... Čiže vlastne akože je dobré o tom asi robiť veľa osvety však. Hej, lebo ja o tom ako keby takto, že v celku počujem prvýkrát vysvetlené, že pred, po a tak, a že vlastne polovicu svojho života sme v tej fáze, tak to je podľa mňa veľmi zásadná informácia, ktorá by mala asi všade odznieť, aby sme trošku zmenili prístup k tomu svojmu zdraviu. A presne to, že sa o seba chceš starať. A už som našla svoju myšlienku, ďakujem Judith, že si mi dala priestor na to, že vlastne presne tie ženy, ako sú so sebou množe nespokojné, nemajú úplne naplnené tie očakávania, tak začnú strašne rád cvičiť. Chodia 5 krát do týždňa na jumping, alebo chodia 5 krát do týždňa behať a snažia sa schudnúť, pretože majú to... Kardio, áno. A to nie je dobré. A to úplne nie je optimálne, lebo majú buď poprvé nedostatok regenerácie, že majú nedostatok jedla, alebo proste toho času, alebo ako na seba v rámci zregenerovania, že telo si potrebuje oddychnúť, nedostatok spánku a tak ďalej. A hlavne tam chýba, to je strašne časté, silový tréning. To je proste alfa omega. Kebyže teraz som išla niekde vo výťahu a miniem sa s nejakou kamoškou a mám jej povedať jednu vec do života, tak by to bolo, že makaj na svojich svaloch. A to málo žien robí, lebo majú takú predstavu, takú mylný dojem, že budeme mať veľké svaly a budem vyzerať ako Arnold Schwarzenegger, čo je úplne najväčší mýtus. Akože kúknite na nás, už pol roka robíme silový tréning, vyzerá to niekto Arnold Schwarzenegger, veľmi ďaleko. Nie, hej, to je taký mýtus, že vlastne ženy nechcú dvíhať činky, lebo sa veľmi boja toho, aký to bude mať dopad na ich, hej, že chcú mať tie pekné postavy a správne tvary a pritom si neuvedomujú, že vlastne ten silový tréning je aj dôležitý kvôli tomu, aby sme aj v tej starobe vedeli, hej, správne sa posadiť, aby sme vlastne vedeli sa hýbať sami. Pán vo vedno ešte tiež, ako tiež... No to je samostatná kapitola úplne, hej? Ono to príde po porode, potom kus sa ti zdá, že všetko je, že tvoj život sa zase vrátil do normálu a potom akože to buchne znovu, hej. A potom na tréningu od teba tréner chce, aby si skakala. Hej. No. True story. Čiže vlastne ty by si odporúčila teda aj možno nemusí byť povedzme každý deň večer beh, ale povedzme 2-3 krát do týždňa silový tréning. Optimálne bol 2-3 krát do týždňa silový tréning a 150 minút nejakého kardia v tzv. Zóne 2, že pohoda. Ale ideálne má tam aj 1-2 krát do týždňa také krátke intervaly, kde máte veľmi vysoké tepy. Že intenzívne. Áno, sú tam to máme, nie? My to keď máme, má vyplazený jazyk. Presne, čiže vyplazený jazyk, silový tréning a v podstate ako keby tú zónu má takéto kardio, tých 150 minút týždenne by som dala možno, že až na to posledné miesto, lebo vlastne treba robiť tú silu, práve aj tú intenzitu v tom konkrétnom veku a potom až nakoniec, lebo veľa z nás robí práve to, že buď má niečo medzi, že ani to nie je tá úplná intenzita, alebo tá zóna 2, čo je taká slabúčka intenzita, je to tak nejak v strede. Silový tréning vlastne si myslí tá žena, že má, ale chodí na tréning a má nejaké že kruháčanie, tam, jak sa povie, tá taká progresívna záťaž, taký ten dostatočný stimul na ten rast. Záťaž telom oni to volajú, nie? Alebo niečo také, že vlastne majú pocit, že to je dostatočný silový tréning, lebo vlastne sú ako keby s tým telom cvičia, ale že to nemusí dostatočne byť, nie? Že vlastne... No, čo je strašná škoda, lebo keď si zoberieš, áno, tá žena si nájde v tom všetkom, lebo buď rieši deti alebo prácu, to je tak ako, že alebo všetko dokopy, to je proste najčastejšie a nájde si ten čas pre seba a ide na ten tréning, tak mi dáva zmysel, že už nech to proste má tú hlavu. Áno, že už keď toho času pre seba nie je veľa, ale aby si vybrala teda správne. Tak, dobre, čiže dievčatá, silový tréning vás pýtame, hej, to je pre vaše zdravie. No a čo som chcela ešte povedať, že hej, v tej intenzite, či sa aj ráta to, že kmitáš doma, upratuješ a vlastne máš vyplazený jazyk, lebo ja takedy mám z toho vyplazený jazyk, hej. Na to by som normálne odpovedala to, že daj si hrudný pás a odsluhuj si to. Dobre. Kde si? OK. A budeš vidieť, že jak sa povie. Ja si myslím, že úplne nejaké tie vysoké intenzity tam nie sú, lebo to fakt musíš ísť na nejaký bežiaci pás alebo na nejaký ten airbike, čo fakt, že akože ti idú tie tepy strašne vysoko. Že skôr si myslím, že taká nejaká zóna 2, ale tam môže byť, čo je super. Že je zase, že to by sa mi možno aj počítalo teoreticky do tých 150 minút. Dobre, ale ešte veľmi dôležitú vec je, že aby sme ženy k sebe boli trošku aj láskavejšie, lebo sami k sebe, lebo ja mám pocit, že akože to sú aj tak šialené požiadavky vlastne, keď si zrekapitulujeme, že čo všetko sme si dnes povedali, že človek vôbec má robiť, hej? A do toho to je len, že človek čo sám má robiť. A do toho, keď má človek fakt tú prácu, tú rodinu a že nájsť v tom všetkom ten balans je niekedy podľa mňa naozaj že šialené, že nemáme k sebe, máme vysoké očakávania možno na seba a keď vidíme ten Instagram a tie celebrity, ak si spomínala, že vidíme, že J.Lo vyzerá v 50-ke jak hviezda, však je hviezda, ale si uvedomte,
ona neťahá tašky s nákupmi, nechodí do Lidlu a nerieši možno také veci ako bežná priemerná slovenská žena, čím ich teda nechcem akože nejakým spôsobom zhadzovať, ale aby sme vlastne si uvedomili, že nemôžeme mať na seba až také prílišné očakávania a tlaky, že zbytočne si možno vyrábame samé sebe a že vlastne tie influencerky, čo sú lifestyle influencerky, tak oni sa celý deň starajú o seba, hej, oni nemajú väčšinou detí a s tým časom narábajú úplne inak, takže naozaj buďme k sebe trošku aj láskavejšie. Presne, akože tu sa prikláňam. Ono je to také, máme nejaký ten koncept presne tých pilierov zdravia, urobím si audit, že kde čo robím už teraz dobre, kde mám už to niečo zautomatizované a viem si dať, že dobre, tak najbližší pol rok si zavediem silový tréning do svojho života. To je všetko. Ďalší pol rok si to niekde môžeme napísať do kalendára. Tu riešim to, aby som mala pol hodinu viac spánku. To je všetko. Ďalší pol rok. Idem si dať dostatok bielkovín, keď už robím ten silový tréning, kde mi to tam rastie poriadne. A zase takto, jak sa povie, postupne ísť krok po kroku. A hľadať si v tom takú tú... Dobre, a s týmto vieš aj ty pomôcť vlastne, že aj toto je to, čo ty robíš, to je to, čo hej? vlastne ako keby s tými ľuďmi riešim, pretože ono, tie doporučenia si vieme nájsť doma. To je akože jasne, tá ChatGPT, konsenzus, všetko tam máš proste po lopate, čo máš vlastne robiť. Ale ja akože čo robím s tými ľuďmi, si ich tak nejak akože nacipujem, tak empaticky, čo je takéto úskalie, že super pre nich niekedy akože vlastne tá práca tak človeka zomilí. V každom prípade presne, akože vidím, čo robí, ako spí, ako má prácu, aký má stres a hľadáme, to je taká kreatívna detektívka, že kde vieme, čo vylepšiť, vyladiť. Že kompromisom nejak sa snažíte nájsť tú cestu, aby nebola extrémna najmä, predpokladám. Určite. Lebo žiadne extrémy nie sú dobré a keď ideš do niečoho, že full bomby, zrazu možno ti to vydrží mesiac a potom zistíš, že že toto nedám a že nájsť proste možno menej práce, ale za dlhšie obdobie. Tak proste také tie maličké schodíky, to je taký obrázok, že sedíš, alebo sú také dva rebríky, jeden má také obrovské schody a človek tam je na spodku, pretože sa nevie dostať hore, lebo sú tie schody obrovské, to je presne ten extrém. A ten druhý človek je pri druhom rebríku, kde sú také maličké schodíky a to presne sa dostávajú hore, lebo proste presne tak, nájsť to, čo mi funguje. A inak Lenka má aj svoj Instagram, kde toto viete všetko nafilovať a proste... Nafilovať. Nie, proste je to naozaj takéto, že málo je takých profilov, ako ja sa medzi ne rátam skromne, kde vám dajú proste, že vás dajú do pohody, že žiadne nejaké strašenie, žiadne také, že musíte si na seba mať veľké nároky a čo všetko presne, ako vravíme, že čo všetko musíš urobiť, aby si bola zdravá a hlavne čo všetko, aká veľmi chorá budeš, keď to všetko robiť nebudeš. Takže vlastne Lenka to je presne taký ten profil, kde prídete na pohľadenie svojej duše a akože, aby ste si povedali, že naozaj je to dosť a že naozaj musíme byť k sebe milší a vlastne stačí nejaké maličké kroky. Takže určite ho sledujte. Lenka, povedz svoj Instagram. Akadémia výživy. Tak. Ďakujem krásne. Za maličko. Dobre, a ideme sa pozrieť na to, lebo ako ja som vás nechcela prerušovať, ja som to bola tiško ako mužka, ale že by nám neprihorela tá polievka, hej? Stalo sa ti niekedy, že ti prihorela? Áno. Ale čo, nevadí, že prihorí. Si správne v tomto programe, potom prešla si testom, dobre, že sme sa zavolali, lebo my tu voláme len takýchto hostí, hej, nie takých, čo vedia, že Michelin tu nikdy nepríde niekto. Všetko v poriadku, ešte je to dosť tvrdé, takže, ale vlastne ešte máme aj za sebou, či ešte máme pred sebou niekoľko minút varenia. No a keďže my tu riešime aj také ženské témy a tému rodovej rovnosti a postavenia žien na Slovensku, tak ako to ty vnímaš ako žena na Slovensku, žijúca na východnom Slovensku, Čo prišla z Nemecka, kde je tá téma u nás na východe je taká dosť kontroverzná, by som bola povedala, a myslím si, že možno ani nie je správne pochopená. Nemyslím si, viem, že nie je správne pochopená, tak opravím sa, že čo ty si myslíš, že je dobrá tá rodová rovnosť, že sme v dobrom stave, alebo by to bolo treba zlepšiť? To sa hovorí sugestívna otázka, nie to? Ty vieš, čo povieš. Vieš, čo chceš dostať od toho respondenta, no? Ja musím povedať, že tým, že žijem v takej tej svojej bubline, aj som vlastne vyrastala v takej rodine, ktorá sa podobá tej mojej aktuálnej bubline, tak mi príde fajn, hej, ale to je vyslovene tá moja skúsenosť, že vlastne sa pracuje ako taký tím, že je úplne prirodzené, že, ja neviem, muž navarí, lebo však nie je to preto, že by žena musela navariť, ale proste preto, že sme dvaja a jeden má čas, druhý nemá, tak mi to príde úplne také normálne, ale to možno, že je len môj taký úplne, že výnimočný pohľad. Je. Lebo tým, že som študovala aj v Česku, potom som bola v tom Nemecku a tak sme sa potom vrátili, tak som teda v tej svojej bublinke, kde takto funguje väčšina tých mojich kamarátov dookola tých párov. Tak, ale áno, čo vnímam, tak že sem tam, keď vidím z tej bubliny, tak vidím, že nie vždy to tak úplne funguje. Čo zase, ale neviem, hej, že to je vždy také
asi od človeka k človeku. Ale je to veľmi pozitívne, vieš, že akože už naozaj niekto aj konkrétny vníma, že vlastne sa to zlepšuje, alebo aspoň v tých bublinkách sa niekde sa to tam tvorí, že tí ľudia sú už proste inak nastavení. Aj keď teda v spoločnosti to bohužiaľ ešte možno tak nie je všeobecne. Tak sa hovorí, že nás na Slovensku čaká ešte, že 100 rokov bude trvať, kým dosiahneme, že rodovú rovnosť, čo vlastne sa nedožijeme asi toho, keď tak rátam. Keď sa o seba budeš starať. Keď sa o seba budem starať, tak sa možno Silový dožijem tréning, aj ja, silový tréning, spánok, veľa bielkovín, tak možno, že sa dožijem. Ozdaj, už budeš potom na smrteľnej posteli. Vnútornú motiváciu. Teraz mám veľmi intenzívnu vnútornú motiváciu sa o seba starať, aby som sa toto dožila. A dožiť sa zdraví. A dožiť sa zabudáme, zdraví, lebo presne dožiť tak. môžeme, ale... Áno, dočúpať sa. Áno. No No ako dobre. to vnímaš ty? Ako? Takto. Nepýtaj sa, nemáme na to čas. Ja sa tvorila veľmi. Nie, asi to nebude, že jedna veta úplne, ale ja tiež žijem v takej, akože v dobrom nastavení, ale zase práve keď vidím z tej mojej bubliny a mám aj v okolí ľudí, ktorí takto vôbec nefungujú, že pre mňa je toto také akože šokujúce, že presne, že taký stret s realitou nastane úplne, že narazíš na ten múr, keď to niekto proste ako keby takto nemá a sú tie vzorce fakt také spred 100 rokov, že žena je tá, čo má len vlastne sa starať o domácnosť a o deti a chlap je len ten, čo nosí peniaze. My sme sa aj s Judith bavili o tom, že vlastne v niektorých rodinách, keď si to takto nastavia a je to pre obe strany v poriadku, nevidíme v tom v podstate žiaden problém, hej, ale to sa netýka len ako keby nastavenia rodín, ale celkového nazerania na ženy v spoločnosti, hej, že vlastne ženy by nemali hovoriť, čo si myslia, ženy by nemali byť šéfky, lebo sú emocionálne a teda oni to nezvládajú a to si myslím, že to je veľká chyba, akože z celkovej populácie nás je 51% žien a my absolútne nevyužijeme podľa mňa ten potenciál, ktoré ženy majú, hej. Čiže to je tá stránka, ktorá mňa tak ako keby na tom škrie. A áno, aj v blízkom okolí proste vidím vzorce, ktoré by som ja nebola úplne že akože schopná akceptovať, takže tak. No, dobre, to bolo veľmi diplomatické. Ďakujeme som za to povedala. doplnenie Michaele Krížovej. Takto. Lenka tam natrhala mozzarellu, dala cibuľku a ja to Judith dozdobím elegantne doťukne. petržlenovou ňačou a máme polievku. Nie, že krásne, nadherné. Nadherné. Takže toto je vše polievka, ktorá je fakt hustá, vyzerá výborne, vyzerá, že sa z toho najemem. A vyzerá, že sa z toho hlavne aj najem, lebo tieto dve už utekajú preč. Judith, sme radi, že sme ti uvarili obed. Áno, veľmi sa tešíme, je to vlastne bezlepkové, hej, je to aj bezlepkové. Paráda, môj muž sa naje tiež, takže tešíme sa. Dobre, Leni. Každopádne ďakujeme krásne za túto polievku. Recept vlastne budeme mať aj k dispozícii. V popise pre vás, bude aby ste dole. si ho pozreli, áno. A Lenka, ďakujeme ti, že si prišla, že si nám povedala tak strašne veľa vecí. Podľa mňa to bolo veľmi také informačne nabité. A ak hľadáte teda nájsť nejaký balans v tom celom svojom živote a neviete, kde začať s tým jedlom a cvičením, tak ozvite sa Lenke Orlovskej. Ďakujem vám krásne za pozvanie. Majte sa pekne. Ahojte. Ahojte.